Prípad unesenej ženy ho dovedie k ukrutým zločincom. Je mŕtva. Zaplatil som im, no zabili ju. Ktorí nepoznajú zľutovanie. Nezastaviteľný Liam Neeson. Si mŕtvy. Bojuje sám proti presile. Zbláznili ste sa. Zabíjali aj predtým a urobia to zas. V napínavom thrilleri. Tak kde je? Medzi náhrobnými kameňmi. V stredu o 20:25 na Pluske.